Koniec fašiangov oslavovali v domove sociálnych služieb Synomia v Žiline tradične, varením kapustnice. Už od rana sa všetci klienti spolu s terapeutmi pustili do príprav. Kvasená kapusta, cibuľa, čerstvé bravčové klobáska, hríby a koreniny. Bolo treba ešte očistiť zemiaky a všetci sa spoločne pustili do varenia. My každoročne sme mali vo zvyku variť kapustnicu, tento rok to bolo tak, že sme si pred Vianocami varili, no a našim klientom sa tá akcia zapáčila, tak sme si povedali, že prečo si nezopakovať, s tým, že sme sa tu takto vystretali všetci. Že som už pol cibuľ, cesnak. O to je moja prvá robota, čo tu robím. Chodím tu veľmi rád, tešil som sa na kamarátov. Pripravujeme sa na všetké dobrodky, aby tu bolo pripravené, keď návšteva príde, aby sa mi ponúknuť sladkosťami, koláčmi, kávičkou. Sme ako rodina, sa poznáme jeden druhého a sme fakt ako keby sme všetci si boli od jednej mamky, alebo ako, a plus ešte aj terapeuti naši, ktorých mám strašne rada. Oni sa zúčastňujú aj na tých prípravných prácach, tak ako sme sa už rozprávali, čistia zemiaky, čistia cibuľu, ja neviem, chlebík na taniere, poroznášajú taniere, servitky, celkovo tie prípravné práce, oni sa na tom veľmi radi zúčastňujú, čiže takéto niečo je pre nich také nevšedné, keď to robia sami pre seba, tak si to užívajú. Všetkým náramne chutilo a o chvíľu už bol hrniec prázdny a kapustnica skončila v spokojných brúškach šikovných klientov.